Slovensko, srdce Európy. Žije tu jeden z najstarších európskych národov, ktorý podľahol v dávnej minulosti temným parazitom ako posledný. Nádherná zem, za ktorú bojovali naši predkovia, prežila dlhé stáročia veľké skúšky. Utlačené sebavedomie zanechalo svoje stopy. Naša genetická pamäť sa však zobúdza. Vnútorná sila túžiaca po novom svete nám dala schopnosti, aby sme začali niečo veľkolepé a ukázali svetu smer do novej éry. Za posledných 30 rokov klamom slobody a demokracie vyrabovali paraziti našu zem, ako sa dalo. Rozdelili a postavili nás proti sebe, aby ľahšie ovládali naše mysle a skúšali si svoje temné plány. Zničené lesy, poľnohospodárstvo, zdravotníctvo, priemysel, degradácia vzdelávania a kultúry. Nie sloboda, ale genocída, keď koeficient pôrodnosti je v bode vymierania. Dlho sme nastavovali naše tváre a nechali sa byť. Už malý Jánošik ukázal, čo máme robiť. Dedo. Dedo. Počúvam. To je všetko pravda, čo stojí v Biblii? Á, čerdovie, v Biblii stojí všeličo. Opýtaj sa farára. To do teba kameňom, ty do ňoho chlebo. To treba veriť. No ba, ktože by házal chlebom, kameňom lepšie trafíš. Že či... A keby vám niekto vyťal za ucho, čo by ste mu spravili? Prebil by som mu hlavu. Tak je dobre. Prichádza úder späť, presne s tou istou zbraňou, s ktorou nás zotročili. Naši predkovia vedeli, čo príde a všetko nám zanechali, čo je treba na to, aby sme zvíťazili. Chránitelia strážili tisícročia poklad, ktorý patrí nám všetkým. Rytieri dokázali prejsť všetkými prekážkami a prevziať finančný systém, ktorý parazitom nikdy nepatril. Áno, vlastníme celý finančný systém a premeníme ho na nový svetlý, ktorý je naplnený energiou tvorcu. Potrebujeme prejsť prechodnú fázu zo sveta klamu peňazí do nového sveta, kde ľudia zistia, že peniaze sú iba prostriedok a nikomu ich nie je treba. Kráčať treba postupne. Suverénna medzinárodná pokladňa M1, ktorá plní posvetné poslanie a plní svätú povinnosť voči celému ľudstvu ako jedinému národu sveta, právom najvyššieho suveréna, právom na vlastníctvo všetkých svetových aktív, právom regulátora svetového finančného systému ukázala svetu cestu, ako výjsť z krízy a začať novú, zlatú éru. Uzavreli sme parazitom účty, zrušili disponibilné práva, zobrali kódy, zrušili centrálne banky. Všetko sa postupne prejavuje v javnom svete. Na Slovensku sme založili Slovenské podielové družstvo ROD, ktoré je suverénne a je súčasťou nového globálneho finančného systému. Družstvo je medzinárodná inštitúcia, finančná inštitúcia a má pripravené všetky prostriedky, inštrumenty a všetko, čo s tým súvisí, aby sme mohli pomáhať každému jednému jedincovi. Každému jednému. Vytvorili sme zúčtovacie centrum, pokladnicu národa a Národnú banku Slovenského podielového družstva ROD. Nový finančný systém začína na Slovensku. Teraz sa už iba zjednotiť a začať budovať. Ja doslova vyzývam všetky také svetlé slovanské zoskupenia, ktoré vznikajú ako huby po daždi, že je čas sa spojiť. A väčšinou sa treba spájať s tým, kto má niečo. A nie s tými, čo nič nemajú. No tak my sme tu kvôli tomu, aby sme sa spájali so všetkými. Aj s tými, čo majú, aj s tými, čo nemajú. Lebo my máme. No tak toto všetko, čo máme, je naše. No tak skúste rozmýšľať tak, že je všetko naše. No tak keď je všetko naše, no tak potom už je len otázka, že či si máme navzájom pomáhať, alebo sa tu máme neviem čo ako. Hlavným cieľom je kon tvorenia, ktorý je jedinou možnosťou jestvovania života a prekvitania na zemi vo všetkom. Ukázali sme vám všetky kroky, ako to urobíme, ako náš národ a národy sveta vyvedieme z chudoby do prosperity. No tak máme svoje informácie, že každý ide na výparové plyny. Hej. No a keď každý ide na výparové plyny, no tak potom
Slováci a Slovania treba sa spájať z toho dôvodu, že keď niekto len konštatuje, že čo treba urobiť, no tak potom treba aj ľuďom a národu povedať aj ako to urobí. Nielenže čo by sme chceli. No tak ja ešte raz vyzývam Slováci, Slovania, akékoľvek pronárodné sily, akékoľvek slovanské sily, no tak treba sa spájať. My sme tu na Hviezdoslavom námestí 14. No, tak my vás vyzývame na spoluprácu, kvôli tomu, aby ste vedeli, že sme otvorení voči každému. My od vás nič nepotrebujeme. Z toho dôvodu, že nič nemáte. Vy ste iba v stavu chcenia. Všetci chcete. Ale neviete, ako to urobíte, bo nemáte za čo. No, tak tým pádom aj končí chcenie. Tam, v tomto stave sa nachádza každý. Aj by som niečo podnikal, možno niekto povie, ale nemám peniaze. Hej? Aj by som niečo urobil, ale neviem ako, lebo stále nie je peňazí. Žijeme v javnom svete. V tomto svete je potreba peňazí. Hej? A nie kvôli tomu, aby človek všetko prežal, ale kvôli tomu, aby si vytvoril svoju vlastnú individuálnu mieru blahobytu a keďže peniaze vieme veľmi dobre, že šťastie nikomu neprinesú, ale môžu mu byť napomocné v tom, že môže byť šťastnejší, ak ich bude vedieť aj správne použiť, tak aby mu neublížilo. No a tak sme vymysleli celú štruktúru a bude úplne pre každého priateľná, lebo je pre neho prirodzená. Po jeho genetickom rode. My sa vracame len k poslaniu našich Slovanov. To neznamená tu, že budeme teraz chodiť všetci v sukničkách alebo budeme si kovať klíčeky po podkove, ale to znamená, že je dôležité, ako sa k sebe budeme kultúrne správať. My tu nie sme od toho, aby sme niekoho súdili. My sme od toho, aby sme slúžili. A slúžiť znamená, že ukáž, akým spôsobom vieš pomôcť, ja ti viem pomôcť. Poďme a žijme ako jedna veľká rodina. Program Sunrise z nového finančného systému Jedna veľká rodina. Družstva naplnené zlatými aktívami, energiou tvorenia, spojenie národov celého sveta. Žiadny Trump ani Putin nás nezachráni ani Gesara. Klamú už viac ako 1000 rokov. Všetci vedia o M1 a aj tak národ vedú na porážku. Do ulic a protestovať proti komu, však im to tu už nepatrí. My vlastníme tieto korporácie. Vstúpte do družstva, staňte sa suverénmi a poďme do ulic neprotestovať, ale oslavovať. Už ich nepotrebujeme. Jánošík, naposledy. Čo odpovieš cisárovi? Povedzte cisárovi, že je nepotrebný, ako aj vy. Na holiach ohne horia. To povedzte vášmu cisárovi. Áno, už im horia banky. Všetky sú naše. Iba ty sa neveriacky pozeráš a myslíš si, že to predsa nemôže byť pravda. Rozdeľuj a pánuj. Áno, vo všetkom nás rozdelili. V náboženstvách ešte aj nás Slovanov. Pretekáme sa, kto je väčší Slovan, alebo Slovien, alebo staroverec a oni sa z nás smejú. Spamätaj sa, národ, začni konať. Objav v sebe aj ty, ako chceš prispieť to, ako sme objavili my, keď sme založili Zlatú éru a Slovanské noviny a nikto nás neplatí. Žiadne NVO a to, čo vám paraziti nasadili do hlavy. Sme obyčajní muži a ženy, čo túžia žiť v miery, v prosperite a tvoriť. Kde sú všetky médiá, keď môžu šíriť dobrú správu, že národ má nádej? Kde je vaše svedomie? Keď o tom viete a mlčíte, vyzývam vás. Je jedno, či mainstream alebo alternatíva. Ukážte národu pravdu, že má právo žiť v blahobite. Vyzývam všetkých, zjednoťme sa. Je jedno, akého ste vierovyznania. Sme jedno a jednu silu máme. Každý si dušu zachraňuje sám, ale keď sa spojíme, dokážeme všetko. Viem, nemôžeme vás nútiť, ale môžeme vám svietiť na cestu svojimi činmi. My sme sa rozhodli. Sme zjednotení. My sme Slovensko. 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 Sme zjednotení. My sme Slovensko! Sme zjednotení. My
Sme Slovensko. Sme zjednotení. My sme Slovensko. Sme zjednotení. My sme Slovensko. Sme zjednotení. My sme Slovensko. Sme zjednotení. My sme Slovensko. Sme zjednotení. My sme Slovensko. Sme zjednotení. My sme Slovensko. Sme zjednotení. Sme zjednotení. Sme zjednocení. We are united. Jesteśmy zjednoczeni. Siamo uniti. Nezapvenujeme miesto, strada tu celé slabá. We are united. আমরা সবাই একতাবদ্ধ। Working for humanity. Unidos por la humanidad. We zijn verbonden met het Slavisch volk. Jesteśmy Słowianami. И мы вернем себе свободу. Мы все славяне. Слава роду! Spája sa celý svet. My Slovania, to je kultúra spolužitia, pravda, spravodlivosť a svedomie. Prebuďme v sebe silu podať ruku brat bratovi, je jedno akej národnosti, vierovyznania, farby pleti a dajme zo seba všetko, čo je nám rodeným prirodzené. Žiadny národ nie je národom, ak sa nevie samoorganizovať a zjednotiť. Vytesajme naše mená do vesmíru. Celý tvoj rod sa teraz na teba pozerá a verí ti. Naši dedovia umierali, aby sme my mohli žiť. Nám sa stačí iba zjednotiť a začať budovať. Aj ty si dostal dôveru žiť v tomto dôležitom čase. Zahoď strach a svoje ego a spolu dokážeme vybudovať budúcnosť pre naše deti a naše národy. Zoberme si to, čo nám patrí. Tvoj rod ťa volá. Jednotení. Sme Slovania.